Dobrý deň. Ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o téme, na ktorú mnohí z nás nechcú ani myslieť a ani si ju pripustiť, a to je úmrtie v rodine. Ak dieťaťu zomrie niekto blízky, dospelí často nevedia, čo majú robiť. Nevedia, ako pomôcť sebe, ako pomôcť dieťaťu a čo robiť, ak dieťa aj po dlhšom čase viditeľne trpí. Preto sme si dnes zavolali pani psychologičku Jaroslavu Kosecovú. Dobrý deň. Z Centra smutkovej terapie neziskovej organizácie Plamienok. Čiže pani Kosecová sa zaoberá v stratou v detskom veku, dá sa povedať. A budeme si týkať, pretože sa poznáme dlhší čas. Takže ťa u nás vítam. Rodičia aj blízky chcú, myslím, že úplne prirodzene, chrániť dieťa pred smútkom, pred utrpením, pred bolesťou zo straty. Ale dá sa to vôbec? Je to možné? Áno, je to prirodzené. Vlastne je prirodzené, že nechceme, aby naše deti trpeli, ale zároveň si myslím, že to nie je tak celkom možné. Je to veľakrát snaha nás, dospelých, chrániť deti pred bolesťou, pred utrpením, ale už v prípade toho, že naozaj dieťa niekoho blízkeho stráti, nie je možné tomu zabrániť. Skôr, čo myslím, že by sme ako rodičia alebo ako dospelí mohli urobiť pre tie deti, je tak nejak sa postarať v prvom rade o seba. Naučiť sa možno tak nejak ísť príkladom tomu dieťaťu a ukázať mu, že áno, aj ja smútim. Áno, je to tak v poriadku. Vlastne aj dieťa, ktoré je dostatočne podporené dospelými alebo rodičmi, to dokáže nejako zvládnuť. Takže myslím, že našou úlohou by malo byť skôr, než zabrániť tomu smúteniu, ukázať to, že áno, aj ja strpím. A je to normálne, je to prirodzené. Čiže je to tak, že ten dospelý človek takisto potrebuje pomoc a takisto smúti nielen to dieťa. Čiže je to tak, že keď pomôžeme sebe, sme schopní pomôcť aj tomu dieťaťu. Áno, áno, veľakrát je to tak, že naozaj musíme urobiť niečo pre seba, aby sme boli schopní potom sa postarať aj o to dieťa. Skúsme možno začať od, lebo viem, že ľudia sa na vás často obracajú práve s týmito otázkami, keď sa naozaj v rodine, dajme tomu, udeje nejaká tragická udalosť, že niekto zomrie pri autonehode alebo podobne, alebo naopak po dlhšej chorobe. Deťom nezomierajú len starí rodičia, hoci to je najčastejšie, môže zomrieť rodič, môže zomrieť súrodenec, môže zomrieť kamarát. To sú naozaj veľmi náročné situácie emocionálne a aj celkovo. Ako vlastne dieťaťu povedať, že stratilo blízkeho človeka, že niekto blízky zomrel? Hej, s touto otázkou sa často nás obracajú rodičia alebo teda blízky. Závisí to podľa mňa tak trocha aj od veku alebo od tých okolností, ktoré predchádzajú úmrtiu. Je to o niečo iné, pokiaľ je tam blízky dlhodobo chorý. Pokiaľ dieťa vie, teda je ideálne, pokiaľ to vie, pokiaľ mu to netajíme už počas choroby, že teda ten blízky tu už vrejme nebude s nami dlho. Ale teda ideál je, aby to dieťaťu oznámila blízka osoba. Pokiaľ je to rodič, pokiaľ je to, ja neviem, možno krstná mama, stará mama, starý otec, niekto, kto je pre to dieťa blízky, kto má k nemu taký vzťah, áno, s ktorým dokáže hovoriť otvorene. A teda bolo by ideálne vyhradiť si na to čas. Vyhradiť si čas aj na otázky, aj na to, ako toto dieťa príjme. Urobiť to v takom pokojnom, príjemnom prostredí. Teda nie niekde po ceste do škôlky, po ceste do školy, ale naozaj ideálne doma, v pokoji, s tým, že máme dostatok času na otázky, na to prežívanie, na to, čo to vyvolá v tom dieťaťu. Taktiež hovoriť mu pravdu. Úprimne, pravdivo. Toľko informácií, koľko aktuálne znesie. A teda dovoliť mu naozaj vedieť, čo sa stalo. Veľakrát ľudia majú tendenciu zahmlievať alebo teda používať slova, neviem, napríklad zaspal, zomrel. Zaspal v zmysle zomrel. Alebo, ja neviem, odišiel. Ktoré v dieťaťu môže vyvolať zmetok. Takže možno aj pocit opustenia. Hej, navyše tie menšie deti si to môžu spojiť naozaj s tým spánkom alebo s tým odchodom, bežným odchodom do práce a podobne. Tak preto hovorím, že primerane veku, ale zároveň pravdivo. Takou ďalšou ďalším takým aktom, ktorý následuje, keď teda rodina stratí blízkeho človeka, je pohreb. Viem, že to je takisto ako veľká téma. Rodičia sa na to pýtajú. Zobrať dieťa na pohreb, nevziať ho, keď zobrať ho ku truhle, nezobrať, do akej miery sa to dieťa má zúčastniť rozlúčky, má sa aj vôbec zúčastniť, ako to je? Hej, pri tejto otázke veľakrát hovoríme, aby deťom dali na výber.
aby to dieťa sa mohlo na to pripraviť. Možno deti, ktoré nikdy v živote na pohrebe neboli, tak im opísať, že tam budú ľudia, ktorí budú smutní, ktorí asi budú plakať. Ale teda, že je to v poriadku, pretože aj im je smutno za tým človekom, ktorého sme strátili. Že tí ľudia budú v čiernom, že ich tam možno bude veľa, že neviem, kto tam bude napríklad z rodiny. Tak tiež dieťa by vedelo, že tam bude napríklad aj babka, alebo aj bratranec, alebo aj niekto ďalší. Pretože v prípade, že aj rodičia sú touto stratou zasiahnutí, možno nebudú mať úplne kapacitu to dieťa podporiť a byť tam s ním a naozaj objať ho alebo čokoľvek, čo bude v tom čase potrebovať. Čiže možno, že by bolo fajn aj poprosiť nejakého ďalšieho člena rodiny, aby v prípade potreby sa tomu dieťaťu venovalo, aby mu pomohlo. Áno, áno, určite. Hej, a vlastne ešte k tej rozlúčke, pre dieťa je to dôležité. Myslím, pre všetkých z nás je to dôležité. A tým, že dieťa si môže vybrať, či to urobíme takouto formou, tým pohrebom, alebo možno nejakou inou, ktorá je mu vlastná, akoby môže na tom aktívne participovať, môže sa toho zúčastniť, povedal by som, že tak viac, tak hlbšie. Veľa že deti... mu je to bližšie. Hej, hej, veľa detí má napríklad samo, príde s nápadom, že tomu blízkemu chce niečo nakresliť, dať obrázok, alebo dať nejakú obľúbenú vec, predmet do tej truhly. Ale sú deti, ktoré sa rozhodnú, že tam nechcú ísť. A namiesto toho si niekedy rodina pripraví taký svoj rozlúčkový rituál. Napríklad môžeme vypúšťať loďky, môžeme púšťať balóniky s odkazom. Akoby hľadajme spôsob, ako sa rozlúčiť. Pretože je to dôležité. Možno po svojom, ale tak, aby to bolo tomu dieťaťu blízke. Áno. A možno ho skúsiť počúvať, čo v tom čase potrebuje a chce. Áno, ale to je veľakrát ťažké. Práve preto, že aj rodičia sú tou stratou zasiahnutí. Čiže je to tak, že keď smúti dieťa, tak smúti aj rodič. Je to je rozdiel medzi smútením detí a smútením dospelých? Prejavuje sa dieťa inak, keď smúti? Lebo jedna z takých bežných reakcií napríklad na deťoch je to, že vyzerajú, ako by sa nič nestalo. Idú sa hrať, alebo proste majú dospelý pocit, že vôbec vlastne nepochopili vážnosť toho celého, tej situácie a toho, čo sa okolo nich deje. A ako je to teda s tými prejavmi smútenia u detí a u dospelých? To by som povedala asi, že ako kedy. Že sú prejavy, ktoré sú zhodné u dospelých aj u detí a sú prejavy možno viac špecificky detské. Tým mám na mysli napríklad u tých menších detí, ktoré akoby ešte do nejakého plus minus 6. roku nerozumujú celkom, čo to znamená, že niekto zomrel. Že je to definitívne, že naozaj už sa nevráti. A tieto deti veľakrát hľadajú toho blízkeho. Veľakrát sa pýtajú, a kde je a prečo. A akoby, že je vidno, že sa to snažia pochopiť. Takže tam tá reakcia spočíva dosť aj v tomto. Plus také tie prejavy ako nepozornosť v škole, ktorú ale myslím máme aj my dospelí pri pracovných úlohách. Alebo zmeny v správaní, nezáujem, ja neviem, o kamarátov, o krúžky, o také veci, ktoré dieťa predtým malo rado. Keď dieťa teda smúti, rodič takisto smúti, kedy je vhodné vyhľadať pre to dieťa profesionálnu pomoc? Vy ste tá inštitúcia, ktorá sa venuje deťom po strate. Organizujete rôzne, nie len teda pre ne rôzne podujatia, ale aj terapie a tak ďalej. Aké je to z vašej skúsenosti, kedy dieťa potrebuje profesionálnu pomoc? Áno, tieto zmeny sú do istej miery prirodzené, ktoré som aj povedala. Vlastne je to, povedala by som, zdravšie ako to, keď dieťa prejavuje, ako keby sa nič nestalo. Takže, a keď tieto zmeny už pretrvajú dlhodobo, keď už naozaj vidíme, že to dieťa naozaj to narúša, to jeho bežné fungovanie po týždne, možno mesiace, tak už tak nejak niekde sami podľa mňa máme ten pocit, že toto už asi nie je v poriadku. A môžeme to skúsiť otočiť, že môže dieťa zvládnuť takúto situáciu aj bez profesionálnej pomoci? Môže. Ale naozaj s tým predpokladom, že má okolo seba zázemie, že je dobre podporené, že vidí tie vzory okolo seba. Akoby nepovedala by som, že 100% detí naozaj nevyhnutne musí vyhľadať tú pomoc, ale vždy je to dobre, keď vyhľada. Vždy je to, povedala by som, že krok naviac. Záleží napríklad aj od toho, že akým spôsobom ten blízky zomrel. Že ak ide napríklad o naozaj autonehodu alebo nejakú tragickú udalosť, samovraždu, zohráva aj toto úlohu pri tom, že či to dieťa potrebuje profesionálnu pomoc alebo nie? Toto by som povedala, že veľmi závisí. Naozaj veľmi závisí od konkrétneho prípadu, konkrétnej rodiny. Ťažko povedať.
Ťažko povedať, že či teda tie okolnosti tej smrti zohrávajú určite, úlohu. Určite to vplýva. Určite to vplýva, ale nedá sa úplne povedať, že na 100% vtedy áno, vtedy určite nie. Určite je to dobré pre to dieťa, keď tú pomoc dostane. Naozaj, že povedal by som, že možno sa do toho stavu, kedy mu lepšie, dostane skôr. Možno zažije niečo, napríklad ten pocit, ako sme hovoríme o tých rôznych aktivitách, ktoré robíme, že v tom nie je samo. Že naozaj sú aj iné deti, ktoré niekoho stratili. Toto je pre deti dôležité zistiť, že sú iné deti, ktoré stratili blízkeho? Áno, áno. Veľakrát je to také, že v kolektíve kamarátov alebo v škole, v triede sú jediní. Kto napríklad nemá otca, kto nemá súrodenca. Celkovo, kto má ten zážitok choroby blízkeho. Kde vlastne naozaj, keď sa stretnú v tej našej skupine alebo v tábore, tak zrazu sú tam všetky deti, ktoré vedia plus minus, aké to je. Že ktoré prežili niečo podobné, ktoré možno majú podobné ťažkosti ako ja. Čože je pre tie deti veľká vec. Treba povedať, že ja som sa toho tábora zúčastnila a ono to bolo také úsmevné a zároveň dojímavé, že tieto deti naozaj ako to berú ako prirodzene, tak oni sa zoznamovali tak, že ahoj, ako sa voláš a kto ti zomrel. To bola pre nich taká v podstate, možno, že pre nás dospelých niečo zarážajúce, ale pre nich taká naozaj úplne bežná vec z toho ich života a takéto zbližovacie niečo, že chceli si tým navzájom prejaviť, že v podstate sú na jednej lodi. Hej. Čiže to bolo pre nich podstatné, aspoň teda z tej mojej skúsenosti. Hej, deti sú veľmi otvorené, keď už naozaj majú ten zážitok, že všetci, ktorí sme tu, vieme, aké to je. A oni veľakrát naozaj aj za mnou, alebo za kýmkoľvek, ako vtedy za tebou prídu. A ty si kto a kto zomrel tebe. Je to pre nich dôležité, že áno, tu sme všetci na jednej lodi. Keď možno, že ešte, keby sme sa vrátili k tomu bežnému životu týchto detí a nás všetkých, ďalšou kapitolou, keď aj naozaj dieťaťu zomrie rodič alebo súrodenec, že tá strata je teda vo veľmi blízkej rodine, to dieťa sa vracia do školy. Vracia sa do svojho pôvodného prostredia. A asi ani to by nemalo byť oddelené od v tej podpory a takisto aj v škole by mu zrejme tú podporu poskytnúť mali. A ja viem, že učitelia sa o to úprimne zaujímajú. Naozaj chcú vedieť, ako tomu dieťaťu pomôcť. Chcú vedieť, čo majú robiť. Chcú vedieť, ako to celé zorganizovať, aby to dieťa naozaj podporili, aby mu vyjadrili, že sú s ním. Čo môžu teda učitelia urobiť? Áno, my teraz v Plamienku robíme aj konzultácie pre učiteľov, ktorí sa vlastne obracajú na nás presne s takýmito otázkami, že čo urobiť, keď sa to dieťa vracia do školy. Treba povedať, že sú bezplatné, že naozaj ktokoľvek môže na vašej stránke, ktorýkoľvek učiteľ, pedagóg sa môže na vás obrátiť a spýtať sa. Áno, áno, áno. Je tam formulár vlastne, kde pán učiteľ, pani učiteľka môže napísať teda, čo konkrétne riešia v škole a teda my si dohodneme 15-minútový, polhodinový rozhovor online, čiže je to vlastne prístupné učiteľom z celého Slovenska. A teda vlastne veľakrát je učiteľ ten, ktorý si tú zmenu všimne ako prvý. Pretože rodič je väčšinou... Myslíme tie dlhodobé zmeny, áno, tie náročné. Áno, že ktorý si tú zmenu u dieťaťa všimne ako prvý, pretože ten rodič je v tom spolu s dieťaťom. Tým, že aj ten rodič veľakrát smúti, veľakrát je to také, že celá tá rodina tým tak nejak žije. A nemajú veľakrát tí rodičia kapacitu sa postarať o to dieťa, o jeho smútenie do takej miery, aby si naozaj všimli, že to dieťa, ja neviem, sa ťažšie sústredí. Že napríklad ťažko sa mu spí, takže sa potom v škole nemôže sústrediť. Že nemá záujem o tých kamarátov, o tie krúžky, o to všetko, čo predtým mal rado. Ja si spomínam na jednu mamu, ktorá mne konkrétne povedala, že jej musela kamarátka povedať, že to tvoje dieťa sa nemá dobre, že pozri sa, lebo ona hovorila, ja som bola presvedčená o tom, ako to skvelo zvládame. Hej, stíhali sme do školy, varili sme, upratovali sme, chodili sme tam, kde sme mali chodiť, ako všetko klapalo tak ako predtým, ale v podstate ja som nemala kapacitu si uvedomiť a všimnúť, že to moje dieťa sa nemá dobre. Naozaj. A že je to skutočne, teda povedali takíto blízki ľudia z okolia. Keď takto sa dieťa, dajme tomu, dostane v... možno ten prvý kontakt, ako keď sa do tej školy vráti. Treba, dajme tomu, tú triedu na to nejako pripraviť, treba povedať, čo sa stalo. Lebo toto viem, že je tiež častá otázka tých rodičov, že, a teda aj tých učiteľov, že ako to zvládnuť, ten návrat do tej školy. Áno, no veľakrát je to také tiež, že sa na nás obracajú rodičia alebo učitelia v tejto situácii. No ideál je, pokiaľ rodina informuje aspoň triednu pani učiteľku, teda s tým, že čo sa deje a teda, že áno, dieťa môže byť zmenené, iné, že možno tá pani učiteľka si ho môže viac všimnúť. Zvlášť je to na tom prvom stupni, teda ja si stále tak viac mám v hlave ten prvý stupeň, kde tá učiteľka je s nimi stále. Kde vlastne stále tá istá je s nimi v podstate celé dni. A veľakrát je to taká aj blízka osoba pre to dieťa, že ktorá
môže vytvoriť ten priestor, kde ono môže možno zdieľať nejaké svoje pocity, kde ono cíti tiež, že je prijaté. A taktiež je tu dôležité pracovať aj so spolužiakmi, kde naozaj často na sídlisku, na dedine sa to rozkrikne. Akoby a všetci to tak nejak vieme, ale sa o tom nehovorí a je fajn to deťom povedať, že takáto vec sa stala, že je to veľmi smutné, ale naozaj stáva sa to. S tým, že začlenie do toho dieťa je ideál. Akoby, áno, môže byť pre neho náročné povedať to tým spolužiakom, ale nemôžeme sa tváriť, že to nie je. Pred tými spolužiakmi, ktorí cítia možno, že ten žiak, žiačka je iný, že vlastne nechce možno s nami traviť čas a tak, a nevieme, čo sa deje. Takže treba pracovať určite aj s tou triedou. Je toto možno rozdielne u tínedžerov? Keď sa to stane, dajme tomu, na strednej škole, keď predsa len toto je obdobie, kedy tie deti vyhľadávajú skôr spoločnosť kamarátov ako dospelých. Dá sa povedať, že sú pre nich ako keby dôležitejší v tom čase. Ako pomôcť týmto deťom? Áno, v tej puberte je to také, že to dieťa na jednej strane aj potrebuje, ale aj odmieta tých dospelých, takže áno, má bližšie ku kamarátom a možno naozaj sú to oni, komu to skôr chce porozprávať alebo s kým chce byť viac. Ale tiež si myslím, že stále tam ten učiteľ alebo učiteľka zohráva veľkú rolu. A je fajn, pokiaľ dieťa vidí, že sa o neho zaujíma. Že možno nemusí ísť o nič veľké, len o to, že sa možno cez nejakú prestávku alebo v nejakom takom čase mu prihovorí ten učiteľ. Taký, s ktorým má dobrý vzťah, s ktorým to tak nejako cíti, že by to šlo. A možno naozaj aj takýto učiteľ môže potom odporučiť odbornú pomoc. Pokiaľ vidí, že to dieťa, alebo teda aj veľké dieťa ju potrebuje. Čiže ako mi to tá mamina toho chlapca hovorila, že jej to povedal blízky človek, tak to môže byť aj učiteľ napríklad. Áno, áno, veľakrát je to tak. Ktorý si všimne, že to dieťa a dieťa nie je v poriadku, že vlastne sa nemá dobre. Keď sme hovorili teda o centre smutkovej terapie, ľudia možno vôbec netušia, čo to centrum smutkovej terapie je. Mnohí ľudia nevedia, že na Slovensku existuje bezplatná psychologická pomoc pre deti po strate blízkeho a aj pre ich rodiny. Skúsme si činnosť centra nejako priblížiť. Čo všetko vy vlastne týmto rodinám deti ponúkate a čo im môžete poskytnúť? Ako im môžete pomôcť? No, v centre smutkovej terapie my poskytujeme konzultácie pre učiteľov alebo aj pre rodičov, čo sú väčšinou také krátke stretnutia, naozaj 30-minútové, kde sa nás obracajú učitelia a rodičia väčšinou s konkrétnou otázkou. Kde teda riešia nejaký problém konkrétny. Tieto stretnutia je možno dohodnúť aj online, čiže naozaj obracajú sa nás rodičia a učitelia z celého Slovenska. Ďalšou formou pomoci sú individuálne stretnutia, ktoré teda robíme s deťmi alebo aj s dospelými. Práve vychádzame z toho, že pokiaľ je lepšie dospelému, tak je lepšie aj tomu dieťaťu, čiže pracujeme aj s dospelými. Čiže naozaj treba povedať, že tú pomoc skutočne poskytujete aj rodičom tých áno, detí. Áno, áno, áno. Čiže oni môžu pomôcť aj sami sebe, dá áno. sa povedať týmto spôsobom. Mm-hmm. Môžem sa ešte opýtať, možno do toho vstúpiť, že kedy sa, v akom období po smrti toho blízkeho sa tí rodičia na vás najčastejšie obracajú a teda hľadajú tú pomoc pre seba, pre tie deti. Kedy to je? Je to rôzne. Sú naozaj rodičia, ktorí sa na nás kontaktujú hneď, ako sa niečo stane, ale to sú väčšinou práve tie prípady, kedy riešia to, ako to povedať deťom, čo ten pohreb. A skôr také naozaj, že konkrétne veci, ale už s požiadavkou alebo teda na nejaké individuálne stretnutia alebo teda skupinové stretnutia a podobne sa väčšinou na nás obracajú po dlhšom čase. Po napríklad pár týždňoch, mesiacoch, čo hovorím, že je práve ten čas, kedy už si uvedomia, že ej, tu už asi naozaj potrebujeme pomoc zvonku. Takže sú to tie individuálne stretnutia pre dospelých a pre deti. Ja viem, že to, čo im napríklad veľmi vyhovuje, a je to dôležité asi aj povedať z hľadiska rozvrhu tých rodičov, lebo ten sám rodič, keď sa stará o tie deti, má dosť čo robiť aj v práci a tak ďalej, že vy to robíte takým šikovným spôsobom, že oni ich majú ako keby naraz, tie stretnutia, že rodič má vtedy, keď dieťa. To znamená, že nemusí sa vlastne obávať toho, že kde to dieťa dať, čo s ním urobiť. Čiže ako keby sa dokážete postarať aj o rodiča, aj o dieťa súčasne. Je to možné, je to naozaj možné, že pokiaľ to tak nejak vyhodnotíme spoločne, že je potrebné mať individuálne stretnutie s rodičom aj s dieťaťom, snažíme sa naozaj urobiť všetko preto, aby to bolo v rovnakom čase. Prípadne momentálne, ako sme začali skupinové stretnutia, tie tiež fungujú aj pre tie menšie deti, aj pre dospievajúcich, aj pre rodičov v rovnakom čase. Takže koľko vieme, toľko sa snažíme vyjsť v ústretí v tomto, ale teda vlastne by som sa vrátila ešte k tým našim aktivitám, tak sú to tieto skupinové stretnutia, kde aj deti, aj rodičia vlastne zažijú ten pocit, že
nie som v tom sám. Tam to funguje takisto, ten pocit tej spolupatričnosti, áno, v tom, že niekto má podobnú skúsenosť, áno, ako ja. Áno, niekomu že... sa stalo to v podstate to isté, niečo podobné. Áno, áno, naozaj, že funguje to veľakrát, že tie deti alebo aj tie rodičia si pomôžu navzájom vďaka tomu, že ich spája podobná skúsenosť. Samozrejme, teda vedú to psychológovia alebo teda školení dobrovoľníci spolu s nami. Ďalšou takéto príležitosťou je víkendový pobyt pre rodiny po strate blízkeho, kde sa vlastne stretávajú celé rodiny, kde teda o niekoho blízkeho prišli. A tým, že je to víkend, že sme teda spolu dlhší čas, je to veľmi intenzívne. A treba povedať, že veľakrát sa tam aj tešia tie rodiny, že nie je to také, ako by si človek možno predstavil, že tam iba smútime celý víkend, ale naozaj, že zažívame takéto spojenie aj v tých radostných veciach. A teda podobne funguje vlastne aj tábor, ktorý už sme spomenuli, ktorý je tiež intenzívny, trvá 7 dní, ale deti naozaj, myslím si, alebo teda zo skúsenosti môžem povedať, že im tam je dobre. Že sa tam chcú vrácať, že áno, zažijú tam pocit, že aké to je, keď som v spoločnosti detí, ktoré vedia, o čom to je. A vlastne robíme aktivity ako v bežných táboroch, akurát, že je tam ten priestor každý deň sa venovať terapeutickým aktivitám s deťmi podobného veku, kde teda robíme tvorivo, robíme hravo pre tie menšie deti a zároveň poskytujeme priestor aj sa rozprávať, ale zároveň bez takého nátlaku, že naozaj zo svojej skúsenosti môžem povedať, že tie deti sa tam veľmi tešia. Dá sa povedať, že tie deti si pomôžu aj navzájom? Áno. Je to tak, že aj naozaj to vedomie toho, že proste tí ostatní sú na tom podobne, im pomáha? Že si vedia možno vymeniť nejaké možno aj skúsenosti, nejaké podporné slova, že skutočne sa vedia podržať navzájom? Áno, áno. Aj to, aj naozaj už len to vedomie, že sú tu ľudia takí ako ja, ktorí prežili niečo podobné. A myslím, že takisto aj tínedžeri chodia ku vám do tábora. Je to tak, áno, že aj oni. Áno, tábor je až do 18 rokov, pričom tieto veľké deti už sa k tomu niekedy tak stávajú, že to už nie je pre nás. Ale naozaj, z tej našej skúsenosti, oni si to veľmi užívajú. Oni veľmi veľa už tak sa vedia podporiť zase na trocha inej úrovni než tie deti. Majú trocha iný režim než tie deti, s ktorými pracujeme. Vlastne aj tieto terapeutické aktivity sú prispôsobené veku týchto detí. Ja si pamätám jedného chlapca, ktorý hral na harmonike a úplnou zhodou náhod sa tam ocitol aj iný chlapec, ktorý zase hral, myslím, na heligonke. Oni hrali obidvaja na hudobných nástrojoch, boli dokonca spolu na izbe a tam to bolo také veľmi pekné, že oni si pomáhali tou hudbou vlastne, že naozaj aj to hranie a vlastne to zdieľanie tej muziky im pomáhalo, že neboli to len slova, ale aj tá hudba. Áno, áno, ja presne teraz viem, o ktorých hovoríš. Ale aj tiež z tejto skúsenosti mojej skupinovej alebo z tábora, tak viem, že veľa tých detí napríklad zostali kamarátmi. Že aj keď už teda do Plamienku nechodia, ale vedela som, že si vymenili kontakty, že sa stretávali, že ich to spojilo a naozaj, že to priateľstvo pretrvalo. Čiže tam takéto kamarátstva vznikli. A zase s dospelými, s ktorými som sa rozprávala, čo chodili na tie terapeutické skupiny. Jeden pán mi povedal, ja som nekreslil, hádam, od základnej školy. A tam v podstate sme tvorili, tam sme jednoducho tú tvorbu používali a ja som zistil, že mi to pomáha. Že to je jedna z vecí, ktoré takisto dospelým pomáhajú. Možno, že by sme mohli skúsiť skrátke povedať aj to, že keď teda naozaj rodič smúti, často nemá úplne tú kapacitu pomôcť tomu dieťaťu, musí sa snažiť nejako pomôcť aj sám sebe. Kde by mohol hľadať pre seba možno zdroje pomoci ten dospelý? Tak veľmi to závisí od takej sociálnej opory, ktorú ten človek má, od rodiny, vlastne od kontaktov, s ktorými tak nejak funguje. Veľakrát práve takíto ľudia prichádzajú k nám, ktorí sú si vedomí, že potrebujú niekoho, s kým o tom môžu hovoriť, s kým možno... Niekedy je to jednoduchšie s niekým cudzím. Práve preto, ako hovorím, že keď je tým zasiahnutá celá rodina, tak je lepšie niekomu niekedy hovoriť s ľuďmi, ktorí to neprežívajú tak s nami, akože... Vieš, čo myslím? Že keď sa stále doma napríklad hovorí o tom istom, každý má na to iný názor, prináša to niekedy takú... Taký virvar v hlave, že je v tom človek ako keby zahltený tým. A možno, že zvonka ten pohľad je asi iný. Hej, niekedy to tak môže byť, že ten človek potrebuje práve taký ten, no, pohľad niekoho nezainteresovaného. Keď oni teda hovorili o tej tvorbe, možno, že takisto to môže byť zdroj pomoci pre toho človeka. Áno, veľa ľudí nachádza takéto, ako si to práve povedala, že aj záľuby možno z mladosti. Alebo aj spoločne na tých stretnutiach, keď sa niekedy rozprávame, že čo mi v minulosti pomohlo, keď som sa cítil zle.
A veľa ľudí napríklad si spomenie, že aha, vtedy ma bavili nejaké tvorivé veci. Alebo ja neviem, šport, alebo rôzne. Naozaj, že máme tu rôzne tieto zdroje. Ja som spomenula tú sociálnu oporu, lebo to je také, čo veľmi ten človek potrebuje. Tých ľudí okolo seba, s ktorými to môže zdieľať. Ale naozaj, môže to byť umenie, môže to byť šport, môže to byť v podstate čokoľvek. Zahradkárčenie, varenie, čokoľvek. Čo robí tomu človeku radosť? Je to možno trošku od témy, ale možno ani nie. Ja by som sa na to ešte rada opýtala. Rada by som bola, keby to tu odznelo. Ľudia, ktorým zomrel blízky, ale dospelí aj deti, niekedy to hovoria aj dospelí deťom, počujú rôzne vety typu musíš byť silný, nesmieš pred tými deťmi plakať, lebo tie deti ťa potrebujú, musíš tu pre ne byť, ty sa musíš postarať o to, aby si ty fungoval a ja ťa obdivujem, aký si silný. Hej, no. A proste podobné. A ešte taká tá okrídlená fráza, že keď budeš potrebovať, veď zavolaj. Alebo napíš. Hej? Ty sa ozvi. Jasne. No, čo s takýmito vetami? Jednak možno, prečo ich nehovoriť? Ak ich nehovoriť? A jednak v podstate, akú komunikáciu vyhľadávať? Tak čo pomáha týmto ľuďom? Ja by som asi v prvom rade povedala, že sú to frázy, ktoré hovoria ľudia veľakrát s najlepším úmyslom. Mm-hmm. Že nemusí to byť myslené zle, ale na druhej strane tomu človeku to veľakrát nepadne dobre. Lebo sú to veci, ktoré už vníma ako frázy, ako obdivujem ťa. Akoby v role toho človeka, no čo mám robiť iné? On nejako funguje, ako sa mu dá, ako dokáže, ale také musíš byť silný a obdivujem ťa. Veľakrát to ťažko padne. Byť silný, akože hej, že veľakrát to ťažko padne tomu človeku. Častokrát to nedokážem. A čo znamená byť silný? Povedzme si. Že byť silný pre mňa osobne je naozaj ukázať tú svoju zraniteľnosť a prežiť si to tak, ako to prichádza. Nepretvarovať sa, že aký som ja veľmi silný, ale naozaj žiť to s tým, aké to je. Niekedy tí dospelí hovoria, celý deň som čakal, kým tie deti zaspali, potom som plakal do vankúša. Áno. Ako je to naozaj ako snažiť sa, aby tie deti na mne nevideli, že smutím. Ja by som povedala práve naopak, že je vhodné, alebo teda je zdravé pre tie deti vidieť, že aj ten rodič je tým zasiahnutý. A naozaj veľakrát to tak býva, že rodičia sa snažia, len nech to deti nevidia, nech si myslia, že ja som v poriadku. Ale akoby to je ten message, čo chceme tým deťom dať. Že je v poriadku byť smutný a je to prirodzené, je to normálne, lebo aj mne ten ocko, alebo tá mamina, alebo ten niekto veľmi chýba, vidí, že ja plačem. A tie deti vidia, že áno, je v poriadku prejaviť svoje emócie a to je to, ako som spomínala, že istým deťom príkladom. Že ale zároveň možno vidia, že ten dospelý to napriek tomu zvláda, že napriek tomu sa o ne stará, napriek tomu funguje, hoci je smutný a je to súčasť života, že je to naozaj to, čo žijú momentálne a je to v poriadku. Áno, aj to dieťa je potom viac zdielne alebo viac odhodlané možno o tom hovoriť aj s tým rodičom, alebo teda prejaviť to. Keďže vidíš, ani ten rodič to nemusí skrývať, tak to nemusí skrývať ani ono. Deti sú múdre a deti sa od nás veľa učia práve týmto opakovaním. Je to určite tak. Možno skúsme si povedať ešte taký ten extrémny príklad, ktorý sa občas stane, že to dieťa tú pomoc nedostane. Buď mu naozaj nedokáže mu to okolie tú oporu poskytnúť z akýchkoľvek dôvodov a nedostane sa ani k tej odbornej pomoci. Čo sa s takýmto dieťaťom môže stať? Aký dospelý z neho vyrastie? Vtedy sa to tak zbiera vo vnútri, tak kumuluje, povedala by som, vo vnútri. A vlastne ovplyvní to celý ten nasledujúci život dieťaťa. Akoby jeho ďalšie vzťahy, už len to, ako bude fungovať v tých vzťahoch. Možno to, ako bude reagovať, keď prídu ďalšie straty. A oni počas života zrejme prídu. Veľakrát sa to prejavuje na somatickej úrovni. Že deti často somatizujú, veľakrát boli hlavička, brúško po strate, ale aj tak do budúcna, že vlastne aj z výskumov vyplýva, že deti sú náchylnejšie k rôznym duševným aj somatickým ochoreniam. A vlastne, čo by som tak povedala asi najviac, že taká ťažkosť prežívať naplno radosť. Že tak sa naplno ako keby užívať si život. Áno, naplno prežiť proste to, čo je. Áno, teraz je to smútok, ale raz to bude radosť. Aj do oboch poďme s takým tým plným nasadením, povedala by som.
Ja by som sa chcela veľmi pekne poďakovať. Treba ešte povedať, a myslím, že je to dôležité pre tých rodičov, aby to odznelo, že táto pomoc pre smutiace deti a pre rodičov smutiacich detí a v podstate teda pre tieto rodiny je bezplatná. Že naozaj sa na Plamienok môžu obrátiť. Máte webovú stránku, ste na Facebooku, existujú na vás kontakty. Neplatia nič. Naozaj ste tam pre nich a preto, aby tieto deti tú pomoc dostali. Lebo myslím, že každé dieťa a každý dospelý, ktorý ju potrebuje, si ju zaslúži. A veľmi pekne, Jarka, ďakujem za návštevu a za informácie. Bolo to zaujímavé. Ďakujem pekne. Aj, ďakujem. We'll be right back.